Zdeni, chceš sovičku na pleca? Daj si. Ja si myslím, že si zaslúžiš. Bože, to je krásna fotka, toto bude nádherná fotka, foďte to. Poď si, poď si. Môžete jej po slovensky poboskať. Áno. Zdenka robí veľké pokroky teraz. Tak ja so zvieratkami... V treťom kole máme pripraveného hadíka. Ja mi zálohám. S pavúkom. Tie lidi vlastne na tom lúžku sa venujú tie sovičce. A oni zapomenou na ty starosti, který mají. A já se snažím s nima zatím rehabilitovat určitý části těla. Je to trošku negustiozné, že mezi dvomi dámami já sedím, ale v tomto případě, nech mi odpustené, paní Ivanka Jiršová robí falcony terapiu, to znamená robí terapiu pomocou takýchto dravých vtákov. Ďakujeme veľmi pekne, Ivanka. Všetko dobré. Môžeme zatliskať? Nebude sa báť? Ne, môžete. Tak môžeme zatliskať, Ivanka.